Dobre, zdravím všetkých divákov Ice Bucket Challenge. Dostal som výzvu a rozhodol som sa ju prijať od Lenky Horvátovej z Levoče. Takže prajem vám príjemnú zábavu. Poďme na to. 3, 2, 1. Pozdravujem všetkých! A takáto zábava neobíde ani mojich kamarátov! A preto nominujem môjho skvelého spolužiaka Michala Chovana, moju dobrú kamarátku z Ivachnovej, Rebeku Friedrichovú, a aby som nezabudol, susedka moja, Miriama Kratková. Ďakujem, všetkých pozdravujem, čaute! No, zvedavý, chcete potom